Zdraví vás Nikol Šmajn z Nikol Šmajninho Doupiete. Aj spolu s Maceom Kaprom samozrejme. Máme tu druhú časť zo série Nikol Šmajninho Doupie. Skôr Dúpe. No tak to je jedno. Naposledy, ak sa pamätáte, tak túto pani Nikol Šmajn trošku tak zomrela. No jo. Zdrhám. A tak ja sa bojím toho skeletona od teraz, ja sa sem nevracam. No a rozhodli sme sa teda ešte za kamerou, sa rozhodla pani Nikol Šmajn ísť si pre veci, tak sme ich chvíľku hľadali, ale zistili sme čo? Že zmizli, že nám ich zežral nejaký pavúk alebo čo, hej? No, takže sme si museli vyrobiť trošku nové veci, samozrejme prišli sme o Irony, o tvojich kaprov, o postel. A takže sme sa teraz zabednili v stene. Nie. Čo nie? Nebudem vraždiť ovečky. No budeš musieť. A prečo sa nemôžem vyspať v tráve? Snídanie v tráve. Zabednená. Nie, musíš mať posteľ, aby sa vyspala. Ale no tak. A v Roblox sa ani nespíš, takže... No však to je na tom dobré, nemusíš zabíjať. Ale tak tam nemáš survival. Tak ja ťa utečiem. Čo? Tak ja ti pomôžem utiecť. A ja nechcem sword. No. No. Ucekaj. Utek. Slepica! Zabiju. Nie. Musíš. Nie. Nechceš žrať? Nechceš žrať. Nemôžeš si ochočiť jak psa? Nie, nemôžeš. Prečo? On je môj kámo, aha. Poď sem. Šláhni u meču. Nie, to je nespravím. Šláhni u meču. Prečo? A vidíš. Nie! A vajco. Nice. Aha, ja som ti hovoril, že to je recept, tak nech mi dajú recept na dukatové buchty. Tak toto nie je, len môžeš spraviť si tak zombík. Shit. Bye bye. Končím. Kvon. No a pozri sa, koľko ľudí tu je. To není človek. Okay. Sem by som nešiel, choď radšej medzi stromy. Ale ne, ja chcem koňa. No tak to si potom zariadiš cez deň. To čo je? Nepozeraj mu do očí. Aha, dobre. To je dobre. Inak ti nič nespravím. Ale čo to je? Enderman. A on jak vie, že mu pozriem do očí a nie nariť? Tabo kuka. A nie, však fialový je. Má toto, má masku. Nemá masku. Na očiach. Si maska na oči. Hej, nech sa vyspí. To je vodopád. Wow, a tu sú zombíci. No. A ja tam chcem ísť aj tak. Však choď. No však ide. Ale je to tu pekné, to by si mohol mať aj dom. No však to berem. Okej, okay, tak sa tu zabedni do zeme zatiaľ. Dobrý nápad. To nestiaš, umreš. Ne, neumrem, ja zdrhám. Umreš. Neumrem. Tak sa drž vo vode teraz chvíľku. Čo, oni nemôžu ísť do vody? Môžu, ale... No vlastne, to je blbosť, keby si bol vo vode. No, tak sa zdržiavaj, sa pri tom vodopáde, aby si ho nestratil. Počkaj, ja túto sa zabedním. No už je deň, už je yes! deň. No ešte on začína. Za chvíľku začnú horieť všetci okrem creeperov. Neťaž mečom! Ale áno. Prečo nemôžem spadnúť? Nechod tam! No teraz sa nemôže dostať von, a keď ti sem spadne creeper, tak si mŕtva. A ja sa dostanem von, ja si vytvorím schody. To môžeš sa aj nad seba, či pod seba. Tak. Dávať bloky. No dobré, takže chvíľku si počkáme, kým to zhoria všetci. Dám sem stopky, ak to uplynuje čas. Nice. A vieš čo, nedám ich sem. Later. Takže vychádzame. Teda ja Nikol Šmajn. Ťaž to krompáčom, prosím ťa. Prečo? Ja to chcem ťažiť šutrom. Ale to nevyťažíš. Po chvíle hádania. Toto je strašné s ňou hrať. Takže ja musím teraz chvíľku zahrať za ňu, nájsť kamene, aby som jej spravil pec, pretože toto je utrpenie pre mňa. To si neviete predstaviť, aké je to utrpenie. Bez urážky. Prepáč, bol to tvoj nápad. Ja viem, ale... Tak akože musíš ma poslúchať, lebo potom to je... Potom to sa nedá hrať. Vyrobí sa ti kúra a dožereš sa. Ešte by som ti našiel nejakú potravu. Hej, on umiera.
Prečo? Lebo, neviem. Ne, Squidward! Už umrel. Ne, sepiak! Dobre, kurá máš spravené? Ja. A teraz sa nažereš. Ale nestačilo to, musíš viac. Musíme nájsť viac jedla. Nie! Fialová. Chceš fialovú postel? Jo! Pripievajú ti srdiečko aj tak. Zaujímavé. Není hen to bambus? Nedá sa s tým niečo spraviť? Kde máš bambus? Bambus! Kde? Ja to potrebujem, to je môj pes. Bambus. Kde máš? Tam? Hej. To nie je bambus. No, tak čo to je? To je... Tu máš bambus. Či čo to je? To nie je bambus, to je... Sugarcane. Prasa! Hej. Za tebou. Jo, prasa. Hej, čuni. A ďalší, Peppa Pig. Tak, čuňa. Ešte nám treba auto. Ok, ja idem naspäť k tomu tvojmu vodopádu, kde sa chceš zabývať. Včela. A kráva. A uľ. A čo sa stane, keď ho zničíš? Začnú na teba utočiť? Presne tak. To je dobré. To nie je dobré. Aspoň budeme štípance. Bude sa uhýbať. Ale môžeš umrieť. Tak to neberú. Veď. To je normálne invázia kravišek. No dobre. Ideme nájsť... Vlk! Dogo! Ale tu by si musel mať kosti. Z čoho dostanem kosti? Však zo skeletona. Aha. Ja som doga. Bohužiaľ. Počkaj, kde je ten tvoj vodopád? Tu niekde v tejto blízkosti. Ir. Počkaj, natiežím ti ešte uhlie. Ja chcem doga. Môžeš mať aj mačku. A ja chcem doga! Jak by sa volal? Stonksman. Ovce! Jej! Jedna. Ir. Tam je ešte jedna a ešte jednu. To čo je ona, skalná ovca? To je kamzik. Á, vajca. Sliepice. Mám vajco. Mám aj druhé, nemám. Sliepka, nevedel si tu niekde nejakú ovcu? Zdrhá ti. Ja viem, to je jedno. Už mám aj tak dosť mesa, ale ja hľadám ešte tú poslednú ovcu. To potrebuješ až dve? Tri. A few moments later. Takže ovcu sa nám podariť. Či nájsť nepodarilo. Idem pre to vypečené meso a Nikolšmen sa začne zabývať. Yes. Je tak? Hej. Dobre. Ja potrebujem tú ovcu, nech má zelenú posteľ. No veď. Tak, tu sa pani Nikolšmen plánuje zabývať a keďže už zase sa stmieva, tak teraz si vyrobíme rýchlo ešte torčky, aby sme to tu tak trošku osvetlili, nech sa nám tu nič nespavne. Je tak. Ale nemôžu prísť za nami? Môžu. Ok, preto teraz sa zase podkopeme pod zem. A bude klídek. A teraz už bude hrať Nikolšmajn. Many months later. Konečne je deň a Nikolšmajn ide naťažiť drevo, však. Yes. Takže najprv si sprav ale sekeru. OK. Čo je? Neviem, dobre, kašli na to. Poď rýchlo si sprav crafting a choď vyrobiť je, si sekeru. Kde je ten crafting? No, tu ho máš, takže... Toto nepotrebujem. Dobre, to je jedno, nemusíš hovoriť, čo potrebuješ a čo nepotrebuješ. Daj si ho tam proste. Daj si ho niekde, kde budeš mať dom. Nie tu, daj si ho tu na to vyvýšené miesto. Potom pôjdeš natežiť hlinu. Alebo to tak už spravíme za kamerou, to je jedno. Dobre. Kde je ten crafting? Tak. No. Vyrob si sekeru rýchlo. Z dvoch drev, takže toto rozpracuj. Jak? Daj ho tam, do craftingu. Teraz čo? No klikni. No a vycrafti ho. No bum. Tak, excelent. No. Teraz si sprav sticky. Ak nemáš. Nemáš. Dva. Tak. Stačí. Dobre. Teraz ich sprav. No, bum. Teraz tu daj takto dve tyčky pod seba. Tak? Áno, a teraz tieto tri kamene. OK, daj preč tie sticky, daj ich sem. A tie... Up. Obi dva. Tak, a tieto tri kamene daj takto. Jak? Tak. Aha. Tak? Výborne. No, a choď natežiť rýchlo drevo. Okay. Všetko, rôzne druhu, aj toto. Proste ťaž. Vidíš, jak to ide rýchlo.
Dosť rýchlo, ne? Hej. Nice. Ten strom, čo máš pred tým vchodom tam, tak ten si tam nechaj, to bude ako tvoj symbol, ten. Tento? Mhm, ten si tam nechaj, tieto dva môžeš stiažiť. Zober si sekeru do ruky. Aha, to je, prečo mám strom? Aby si mohol zasadiť ďalšie. To sa dá? Mhm. Wow. Gravitation. Však to včera v tom filme, tam tiež vyťažili, jak v Minecrafte strom. Squidward škuli. No, teraz som si ho zabila. Nie, ja ho dám naspäť. Iď. Dobre. Je. A potom si vyrob čest. Čo to je? Inksek. A dobre by bolo, kebyže nájdeš ešte jednu ovcu. A čo je to? Môžem to zobrať? Hej, vie, to ti nič nespraví. Není to náhodou to oné otravené meso? Nie, to je to zo squida. Aha. Choď nájsť ovcu radšej teraz, rýchlo. Ne, ja chcem ešte ťažiť. Drevo naťažíme za kamerou. Tento strom. Dobre. Po chvíle hádania. Čekvica. No, tak ju vyťaž. Môžem si ju zobrať? Hej. Potom z nej môžeš mať aj farmu. Nice. Dobre. Choď tam na tamtú stranu. Nie tu. Čo tam? Tam choď. Nič. Modré. Tam možno bude dedina potom. Pôjdeme tam sa pozrieť. A to modré boli kytky. Aha. Kitchen. Čo? Kuchyňa? Ne, chicken som povedal. Kitchen. Hello, motherfucker. Utek. Keď sme toto s Nikol Šmein pri strihaní počuli, tak sme sa smiali ako nevšak Nikol Šmein. Yes. Jak to, že to žije? Tak lebo Creeper sa nehorí. Je, yeah, ja som sa našla. Tak chod tam druhou stranou. Tam. Ok. A on tu umrel. Aj tam. Nie! Yeah. Áno. Ano, vylez tak. Na ten ony, na tú horu. Sa snažím. Ale to naďal musíš ísť, nájdi si schody. Alebo aj vyťaž hlinu. Nice. Noise. To má šerie. Šrek. Pozri na ten. Výhľad. Odhľad. Čo? No vylez na ten strom. Keď zničíš to listie. Jedno. Tak, vylez tam. A teraz čo? No z hora sa pozrie, či tu niekde nevidíš ovce. Okej. Okay. Čum vole! Keď ma teraz vystraši, že ja sa strepem. Tak umrieš. Však ja viem. Mý parkour. Hej, hej. Plný. To nevadí, nekrič. Čo je tu? Nie. Okej. Okay. Zahrab sa pod zem. Ešte nie. Hej. Nie. Ja to strihnem, až pokiaľ nebudeš mať postel. Lebo toto je strašná nuda. Však ja viem. Dobre. No. Takže prečkávame ďalšiu, už asi štvrtú noc, je mi to veľmi ľúto, dámy a páni. Najbližšie to bude až vtedy, keď Nikol Šmein nájde tretiu ovcu, urobí si posťa konečne, začne stávať dom. My obaja z Nikol Šmein si myslíme, že táto epizóda bola veľmi nezáživná, teda podľa aspoň mňa. Tiež si myslím možno v ďalšom dieli, hej. Si konečne postavím dom. Postel. Hej. A konečne nájdem tú zaprdenú ovcu. Mravcu. Hej. No a to bude pre tento diel všetko. Bude mať asi tak 2 minúty, alebo ja neviem koľko bude mať. Strašne málo asi. A jak sa hrbím. A uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Cucu. Čau.